výhercom našej súťaže. Takže prvým výhercom je Hanka H. Horvátová. Horvátová. Druhým výhercom? To sú dve. Tak zamiešaj ešte raz. Ne, tu je jeden. Tak tu je jeden. Druhým výhercom je Matej H. Polekši. Predpokladám. A tretí výherca? Matej N. Dobre, výborne. Noskovič. Noskovič. Gratulujeme výhercom. Vaše ceny budú odovzdané, myslím, že čo najskôr. A ďakujeme všetkým, čo sa zapojili do súťaže, poslali ste fantastické videá a verím, že karanténa čo skoro skončí a vidíme sa na tréningu. Ahoj! Milošovať. Môžeš? Súťaž. Výborne, môžeš. Aj my? Takže prvým výhercom z dievčat je Vanessa Kajat. Nevidieť to, nevidieť to. Dobre, môžeš druhého. Jedného, jedného. Ďakujem. Saška Zubajová. A tretieho, tretiu výherkyňu. Frederika Švihoríková. Takže babám gratulujeme. Budeme sa snažiť čo najrýchlejšie dať poukážky na tréningu. Takže určite si niečo pekné kúpite pod stromček. Poprosíme druhú asistentku. Ďakujeme. Ďakujeme. To je ahoj. Ahoj. Dobre. Čo ideme robiť? Som vlastne. Výborne. Chlapcov teraz tento. Dobre, z tejto misky. Ďakujem. Takže s chalanov, mladších žiakov, Jakub Majda. Výborne, môžeš druhého. Zamiešaj, zamiešaj poriadne, zamiešaj to. Zamiešaj. Ďakujem. Šimon Čukáš. Je druhým výhercom a posledným výhercom. Matej Ďurian. Takže všetkým výhercom gratulujeme. Takisto odovzdávame ceny, poukážky. Môžete si chalani niečo dobré kúpiť. Nejakú hokejku alebo loptu alebo čo budete chcieť. Takže lúčime sa s vami. Poď k nám. Lúčime sa s asistentkami. Ahoj. Ahoj.